Sme pri tých vyjednávaniach. Prednedávnom pár dní dozadu vyšla informácia, že Vladimír Putin navrhol bývalého nemeckého kancelára Gerharda Schrödera za vyjednávača medzi Európskou úniou a Ruskom. Nemecká vláda to kritizuje a nepovažuje túto osobu za relevantnú, respektíve sú tam obavy, že by niečo vyjednal. Aký je váš postoj? Bol by Gerhard Schröder dobrý vyjednávač medzi EÚ a Ruskom? No, ja si myslím, že treba nájsť či už osobu, alebo či treba nájsť aj priamo nejaký štát, ktorý by splnil možno tie požiadavky oboch strán na to, že to môže byť dobrý mediátor. Od tejto osobe, ktorú navrhol prezident Rusky, si myslím, že by bola vhodným mediátorom, ale z postojov, ktoré prišli priamo z Nemecka, je zjavné, že ani tak nejde zrejme o pána Schrödera, ale ide o to, že či vôbec chcú ten mier. Ja som vycítil z tých rozhovorov, ktoré sme mali na bilaterálnom stretnutí s delegáciou Ruskej federácie, že tých pokusov o uzavretie mieru tu už bolo viac. Hovorím o pokusoch od toho najzákladnejšieho, ktorý sa odohral v Turecku v Istanbule, keď už vraj bola tá dohoda o miery skoro na spadnutie a narušili ju v zásade západní lídri, ako je Johnson alebo aj pán Macron. No a začína z tej ruskej strany skôr sa už objavovať absolútna nedôvera k akýmkoľvek rokovaniam, lebo jedno z posledných, čo som mal možnosť vnímať vyjadrení, bolo, že opäť už boli nejaké kroky dohodnuté na tých komisiách a na tej úrovni, čo rokujú medzi sebou obidve krajiny. A odpoveďou Ukrajiny bolo poslať 200 dronov či koľko na ruskú rezidenciu alebo na rezidenciu ruského prezidenta. Takže tam následne zaznela odpoveď, že prezident Ruskej federácie Putin je pripravený samozrejme tiež sa stretnúť s pánom Zelenským, ale ten má v prvom rade zavolať, prísť do Moskvy a hlavne bude to potom, čo už budú tie mierové podmienky dohodnuté. Iné stretnutie sa podľa mňa neuskutoční, čiže najprv musia rokovacie týmy oboch krajín a plus nejaký mediátor dojednať tie definitívne podmienky. Jedna z tých požiadaviek, ktorú vyjadrila ruská strana, bola, že musí ísť o dlhodobú mierovú dohodu. Nie nejaké opäť len krátkodobé riešenie, ktoré opäť prinesie novú vojnu.